Ahojte, vítajte pri sledovaní tohto videa. Moje meno je Roman Kadlec, som z magazínu Touch IT a nachádzame sa na výstave CES 2019 v Las Vegas. Spoločnosť Honor tu predstavuje svoj telefón Honor U20, čo je vlajková loď, ktorá bola predstavená koncom roka 2018 v Číne a v Európe bude oficiálne predstavená 22. januára v Paríži. Čiže detaily ohľadom cien a ďalšie informácie sa dozvieme až v Paríži, ale už teraz vo Vegas sme si mohli telefón vyskúšať, zoznámiť sa s ním a prvé dojmy vám takto priamo z Ameriky posielame domov na Slovensko. Honor U20 je nová vlajková loď spoločnosti Honor, ktorá ako prvá od tohto výrobcu prináša nový špeciálny dizajn, ktorý je možné definovať ako All View Display, to znamená má takúto dierku v displeji a dierka v displeji bude trend, s ktorým sa budete stretávať počas celého roka 2019. Je to totiž taká evolúcia toho výrezu, ktorý bol kedysi takto v strede, tak teraz sa to presúva do takejto dierky a s dierkou prichádza Samsung, bude ho mať Huawei aj ďalší výrobcovia. Honor sa chváli, že jeho dierka má iba 4,5 mm, čo je menej ako konkurencia a teda zaberá vám čo najmenej miesta. Výhoda tohto displeja je, že má 6,4 palcovú uhlopriečku, má Full HD plus rozlíšenie a už na prvý pohľad ja vidím, keď si to porovnám trebárs s Huawei Mate 20 Pro, že tuto mám problém, aby som videl notifikácie, pretože ten výraz je skutočne veľký, hej. A tento problém v prípade Honor U20 určite nebude, pretože tá dierka vám nebude zavádzať vo výhľade a celý vlastne predný riadok ponúka dostatočný priestor na to, aby sa tam zobrazovali všetky potrebné informácie. Takisto vám dierka nebude zavádzať pri hraní, pretože budete takto hrať a jednoducho aj túto niektoré informácie, ktoré by výrez zakrýl, tak v prípade tohto typu displeja zakryté nebudú. Čiže predná strana je hlavne o novom dizajne a o tom, že pokrýva fakt prakticky celú obrazovku. Presúvame sa do zadnej strany. Honor je v podstate výrobca, ktorý dlhodobo inovuje tú zadnú stranu. V minulosti prišiel s rôznymi efektami a v prípade Honor U20 prináša ďalší efekt. Je to v podstate také písmeno V, ktoré značí aj U20 ako názov telefónu, ale zároveň má značiť aj rýchlosť a v podstate mršnosť celého tohto telefónu. Na zadnej strane je tiež snímač otlačkou prstov, ktorý nie je stlačateľný, je klasický. A je tu aj kombinácia dvoch kamier. Hlavný senzor má 48 megapixelov. Druhý senzor je 3D kamera, ktorá má označenie TOF, čo je po anglicky Time of Field. Takzvaná 3D kamera, ktorá predstavuje nejaký úplne nový formát kamier, s ktorým sa budeme stretávať počas tohto roka pravdepodobne častejšie. 3D kamera totiž dokáže sledovať objekty, ale aj hĺbku a tiež aj ich rozmery. Hej. Čiže nejde tu vyslovene iba o meranie hĺbky, ale aj o vytváranie 3D modelov. Honor hovorí, že v Číne je to obľúbené z toho dôvodu, že môžete si spraviť fotku a potom si môžete meniť proporcie vášho tela. Takisto táto vlastne 3D kamera sa bude využívať aj v rôznych ďalších aplikáciách, ale aktuálne nevieme, ako to presne bude fungovať, pretože predfinálny software, ktorý je dostupný v tomto telefóne, ešte neumožňuje využívať tie triky. 48 megapixelová kamera ponúkne nočný režim, aký poznáme aj z Huawei telefónov a ten funguje vynikajúco. A takisto toto vysoké rozlíšenie sa bude využívať aj pri fotení fotiek s extra ostrosťou. Ono to funguje takým spôsobom, že uzávierka sa akože otvorí povedzme na 3-4 sekundy, ale v skutočnosti ide o to, že telefón vytvorí viacero fotiek a zo všetkých získaných informácií potom vytvorí výslednú fotografiu a tie fotky v tom extra ostrom režime by mali ponúkať vyslovene, že strašne veľa detailov aj po priblížení. Táto funkcia však ešte stále nie je dostupná v tomto predfinálnom kuse, ktorý je tu dostupný, vystavený, takže o tejto funkcii potom vám budeme vedieť viac povedať po Paríži alebo po našej recenzii. Telefón bude dostupný v modrej farbe, bude dostupný v červenej farbe aj v čiernej farbe. Veľmi sa nám páči táto červená farba, ktorá vyzerá štýlovo aj práve s týmto efektom. Čo dodať ďalej? Je tu USB-C konektor, je tu 3,5 mm jack, telefón je vybavený 4000 mAh batériou. Telefón je vybavený aj podporou rýchleho nabíjania Supercharge, ktorý poznáme aj z Huawei telefónov. Základom Honoru je Kirin 980 procesor, vo výbave bude 6 GB RAM a 128 GB úložisko.
alebo 8 GB RAM a 256 GB úložisko. Detaily ceny dostupnosť na našom trhu zistíme až v Paríži 22. januára, ale predpokladáme, že na základe minulosti by sa k nám mohli dostať obe verzie, samozrejme, že tam bude nejaký cenový rozdiel. Čiže toľko prvý pohľad na Honor View 20. Tešíme sa na jeho oficiálne predstavenie a hlavne sme zvedaví na cenu, pretože tá často rozhoduje o tom, ako atraktívny je telefón z hľadiska pomeru cena výkon. Ja som Roman Kadlec, lúčim sa s vami z Las Vegas. Ak sa vám páčilo toto video, dajte like, aj odber na náš kanál. Ak máte otázky, dajte komentár, ale na niektoré veci budeme vedieť odpovedať až po Paríži. Ahojte.